Samozrejme je to bolestivé, ten rezultát. A myslím si, že 1-1 by tomu zápasu svedčalo, lebo chalani investovali veľmi veľa do toho zápasu. A musím povedať, že aj súper musel veľa investovať, aby tu vyhral a má obrovskú kvalitu. Tam je 6 chalaňov, ktorí majú prvoligové parametre, ale napriek tomu veľká vďaka chalaňom za predvedený výkon. Samozrejme, stali sa tam nejaké chyby, po ktorých sme dostali tie 2 góly a vo futbale sa tie chyby stávajú a takéto mužstvo ťa potrestá za jednu chybu. Peter nás tam ešte podržal, ale mali sme aj my situácie, kde sme mohli ten zápas preklopiť na našu stranu zase. Takže v konečnom dôsledku je to veľmi bolestivé, ale musíme dať hlavy hore a v pondelok sa stretneme a ideme sa pripraviť na ďalšieho ašpiranta na postup Zlaté Moravce.